Chcete mať kus svojho Toskánska len 30 minút od Bratislavy? Poďte so mnou. Pre budúcich majiteľov je pripravený dom v južanskom štýle, keďže sme na dolni ako v malebnej obci Dobrohošť, velikánsky bazén s mozaikou a záhradné posedenie s grillom a chlebovou pecou. V tejto obrovskej záhrade si každý nájde svoje zákutie. Okrem obrovského sadu je tu aj veľa okrasných drevín. Len 10 minút od našej nehnuteľnosti sa nachádza unikátne múzeum umenia v prírode na Dunaji Danubiana. Tento pozemok je tak obrovský, že tu máte vlastný marhuľový sad. Ak kúpite túto nehnuteľnosť, tak už v máji sa môžete boskávať pod touto nádhernou košatou čerešňou. Je už iba na vás, ako využijete potenciál 40-arového pozemku, či pre svoju rodinu, alebo investične na stavbu ďalších rodinných domov.